Zahyň, studom večným zahyň podlá duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša. Lež večná meno toho neho venčí sláva, kto seba vôbec svetú za svoj národ dáva. A ty, Morho, hoj Morho, detvo môjho rodu, tou rukou stiahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom. Dobrý večer, opäť sa stretávame, je tu streda, 8 hodina, čas, aby sme sa zase o niečom pobavili. Dnes to budeme mať trošku napínavejšie, predpokladám, takže bude tu nielen nu zahyň, ale bude tu aj o skutočnom, takisto zahynutí. Takže dnešná relácia je venovaná téme SIS a knihe, ktorá vzbudila určitú pozornosť práve a to bývalého agenta Eduarda Hackla. Momentálne tu mám už pripraveného jedného hostia, ktorý to nám celkovo spustí, uvedie. A je tu už známy Janko Molnár. Ahoj. Ahoj Milanko. Ahoj, sadkaj si. Pozdravujem vážených divákov tejto netradičnej relácie Občiansky tribunál, ktorá si myslím, že je taký predvoj, taká avantgarda toho, že by sme sa mali vážne zamyslieť, čo sa môže stať v budúcnosti. Áno. Lebo úlohou avantgardy, ja som teraz napísal, môj blog súčasný sa volá Či nás zachráni padlý aniel avantgardy. Avantgarda má za úlohu, aby sme odhalovali dopredu to, čo prezieravé oko v súčasnosti nevidí. Áno. Ale uvidí to o pár rokov. Áno. No a nám sa podarilo vlastne určitým spôsobom odhaliť tú budúcnosť na základe toho, že sa našiel odvážny človek, ktorý napísal túto knihu a je to pán Eduard Hackl, ktorý nás možno prekvapí o chvíľu. Ja som s ním 2 hodiny teraz sedel a rozprával. On má vážne obavy o svoj život a vážne si myslí, že po ňom Siska teraz ide po zverejnení tejto knihy, pretože Siska vraždí deti. Vážení občania, Siska vraždí mužov, vraždí ženy. Siska vraždí starých ľudí, aby získala ich majetok. To je vážna vec. Na tieto špinavosti používajú vlastne peniaze zo štátneho rozpočtu. A ja sa pýtam premiéra, ktorý je odpovedný za činnosť Sisky, či o tomto vie. My sme mu napísali v minulom blogu otvorený list, aj sme o tom hovorili, že nech sa vyjadrí, či vie premiér o tom, že Siska pácha trestnú činnosť. Takže ja len budem rád, keď pán Hackl sem príde osobne, ale hovorím, že má určité obavy a on musí ako bývalý analytik, toto môžem na neho prezradiť trošku viacej, než je v tejto knihe. A k tomu mi dal aj súhlas dneska, pretože sú to veľmi citlivé veci. V dnešnej dobe sa vraždí takými spôsobmi, že človeku zastane rozum. Zastane rozum, pretože používajú sa jednak chemické zbrane, to znamená, tak jak on v tej knihe píše, keď si vytipujú svoju obeť, zistia jeho DNA, vyrobia chemickú látku a normálne v obchode medzi ľuďmi prejde agent SIS, do vzduchu vstrekne pumpičkou tú látku a môžu to dýchať 10 ľudia, nikomu sa nestane nič, len ten jeden, ktorý je v záujme pozornosti, dostane náhle nejakú vážnu chorobu, dokonca sa tu hovorí aj o infarktoch a o smrteľných chorobách. Vážení priatelia, už to je veľa. Už je to veľa a už sme si povedali, pán Eduard Hackl ma splnomocnil dneska, aby som vám oznámil, že on určite príde. Nie je isté, či príde dneska, buď to stihne do pol, a keď to nestihne do pol, tak sa objaví v tejto relácii nečakane,
pretože musí si dávať pozor na seba a musí byť aj obozretný, aby sa mu niečo nestalo, pretože on je nositeľom týchto dôkazov. Ja som sprostredkovateľ. Ja to ešte raz uvediem na správnu mieru. Ja v tejto relácie a v budúcej žalobe podotýkam, že ja, Ján Molnár, v najbližšej dobe podám žalobu proti premiérovi ako úradujúce funkcie, pán Fico alebo neviem kto iný, ale proti premiérovi, ktorý je zodpovedný za činnosť Slovenskej informačnej služby. Máme zákon o Slovenskej informačnej služby a tuto sú dôkazy, že sa hrubo porušuje nielen ten zákon, ale sa kriminalizuje Slovenská informačná služba rôznymi nekalými praktikami a útočí proti slovenským občanom. A dokonca dneska som oprávnený aj povedať, že Slovenská informačná služba disponuje novou zbraňou, ktorú vyvinuli v Spojených štátoch amerických, americká CIA, na likvidáciu politickej konkurencie. Vieme, že v Amerike sú neustále sa striedajú dve strany. Tam není šanca, aby vznikla nejaká sociálna strana alebo proste nejaká takáto iná strana, pretože zavčasu oni vedia zlikvidovať tých zástancov tých nových prúdov a nových myšlienok a používajú novú zbraň zo satelitu proti ľuďom a ničia ľudí infarktami a rôznymi chorobami nervovo-paralytickými a zneužívajú pritom psychiku človeka. Takže na úvod by som len to dal do pozornosti, že očakávajte, vážení priatelia, že do konca roka sem príde pán Hakl a osobne vám povie o týchto veciach troška viacej. Ja by som si dovolil, jak sme mali zvykom, že prečítam nejaké úryvky z tej knihy a na základe tých úryvkov môžeme nadviazať nejakú debatu. Áno. Ja by som len pre občiansky tribunál, my samozrejme sa dívame na tzv. Premiéra, že on nie je len zodpovedný za SIS, ale je zodpovedný za všetko, čo sa tu deje z týchto kruhov. A z toho titulu my ho ani neberieme ako premiér, lebo nemá mandát na to, ale keďže sa hrabe do tej funkcie, tak nech si zodpovedá to, čo oni páchajú. No a zároveň znovu upozorňujem na to, že preto sme zaradili túto tému, lebo sú to šokujúce pre mňa informácie. Ja som túto knihu prečítal a zostal som skutočne v úžase, že aká zločinecká organizácia, horšia ako mafia. A ako som videl z príspevkov niektorých ľudí, reakcií, ktorí boli, tak niektorí sa stávajú k tomu, že neveria, že si myslia, že robíme show alebo podobne, ale berte to vážne, že situácia je veľmi ťažká a znovu upozorňujeme, že musíme konečne prevziať my, občania, do rúk spravodlivosť, aj systém, pretože nám sem dovliekajú migrantov, nám tu hrozí vojna. Potom druhá vec, táto SIS-ka nás zabíja, likviduje. Ona nie, že likviduje napríklad len odporcov režimu, napríklad, že treba mňa alebo podobne ďalších, ale hlavne majú záujem o ľudí, ktorí majú majetok, ktorí majú firmy, a teda bežní občania môžu byť aj treba stúpencami strany Smer alebo podobne, im je jedno. Jedná sa o peniaze a tie peniaze rozhodujú, tie chcú a neváhajú zabiť aj dieťa toho dotyčného, ktorý má, tam som čítal, robia sondáž doslova tej rodiny, psychoanalýzu vyvíjajú, odborníkov používajú na tieto zločiny, aby zistili, ako rozložiť tú rodinu, kde má slabiny. Keď zistia, že sú napríklad viazaní veľmi na to dieťa, tak zabijú dieťa, aby rozbili ten vzťah. A to je niečo úžas, čo sa deje. A preto aj áno, ja som mal tiež teda tú informáciu, pán Hakl slúbil, že sa bude snažiť sem prísť, ale
z pochopiteľných dôvodov som pochopil, že nemôže presne povedať čas ani podobne, lebo tu už na našej ulici veľmi často stávajú zberači šišiek veľmi dlhé obdobie, tak musí samozrejme prísť čo najnenápadnejšie a určitým spôsobom čo najkrytejšie, aby sa nestalo, že tu sa im ho podarí zlikvidovať. Tak dobre, Janko. Bola by to tragédia, keby sa to stalo, asi tak by som povedal. Pretože to je jeden vzácny človek, ktorý nabral odvahu a napísal takúto knihu, lebo ja som to ešte v histórii nepočul, že by v niektorom štáte príslušník tajných služieb napísal knihu o činnosti a hlavne o činnosti, ktorá je v rozpore so zákonom, v rozpore s trestným konaním. Pretože vlastne, jak si správne povedal, SIS-ka je zločinecká organizácia. Vážený, to nehovorím ja, Jan Molnár, to hovorí Eduard Hakl. Ja, Jan Molnár, môžem potvrdiť, že všetko, čo tam on píše, som zažil na vlastnej koži. A to chcem aj v budúcich reláciách prezentovať, pretože to chcem podporiť na konkrétnych prípadoch. My sme sa s Edom dohodli, že keď on sem raz zavítá, tak začneme preberať konkrétne prípady, konkrétne vraždy, konkrétne veci, ktorých sa on zúčastnil. Ale je z pochopiteľných dôvodov, že nemôže on dopredu povedať, keď je to v štádiu vyšetrovania. On má podané žaloby proti Slovenskej republike, proti SIS-ke a nemôže dopredu ísť s tými dôkazmi. Takže aj to je určité také ospravedlnenie, že si ponecháva ten čas. Ja by som teraz prečítal aspoň také základné myšlienky. Ja ešte krátko doplním, že je ešte taký nápad, že pre neho z bezpečnostných dôvodov, aby nám o tom porozprával. Možno spravíme len to, že tajne natočíme materiál a odvysielame ho prípadne aj potom tu. A on potom, povedzme, Skypeom alebo akýmkoľvek spôsobom môže odpovedať na tie veci. On totiž to nám povedal, že bude sa snažiť sem prísť, ale musí mať pocit, že prejde sem bezpečne. No ja si dovolím prečítať, aby sme vás presvedčili, o čo ide. Vážení priatelia, vážení občania, situácia je veľmi vážna. Skutočne je veľmi vážna. Ohrozuje nás tu vonkajší nepriateľ. Naše štruktúry, vládne štruktúry, vláda, spolupracujú týmto, že dovolia SIS-ke, aby spolupracovala so zahraničnými agentami, treba používať tieto zbrane z Ameriky, tak vlastne likviduje nás, slovenských občanov, a to je nielen v rozpore s ústavou, ale aj v rozpore s občianskym životom. A situácia je fakt vážna, že venujte tomu pozornosť a šírte túto reláciu, zdieľajte to, lebo do konca roka príde čas, keď sa všetko odhalí a budeme všetci žasnúť, dokonca aj ja, lebo ja tiež neviem o všetkom. Mne tiež pán Hakl nepovie všetko. Len to, čo je v knihe a čo si navyše, aby som mu veril. Našou úlohou je, aby ste nám uverili. Aby ste uverili, že skutočnosti, ktoré sú písané v tejto knihe, sú pravdivé. Sú pravdivé a ja ako korunný svedok vám to budem postupne dokazovať. Takže áno, ináč nie je nič zvláštne, že tieto tajné služby tak robia. Máme informácie, že aj ten 11. september v Amerike, že CIA na svojich ľuďoch vlastne zorganizovala, ich nechala pozabíjať, aby sa dosiahli cieľ, aby sa ľudia naštvali a choďte tam, choďte zabíjať, mene toho vraj, aby ste zabránili týmto terorom. Takže nie je to nič. Prečítajte si aj... No a zase je to len o majetku. Pretože o čo išlo? O ropu. O peniaze, presne, o ropu. Potrebovali vyvolať chaos a vyvolať dôvod, aby mohli zaútočiť na Irak, kde sú ložiska ropy. To je teraz Sýria. Vážení priatelia, čo sa deje v Sýrii, tak ja sa nedivím pánovi Putinovi, nie som zástanca bývalého socializmu, ja som zástanca nového modelu spoločnosti, ktorý nebude ani ľavicový, ani pravicový, ani kapitalizmus, ani socializmus, ale spravodlivosť. Proste nech tu vládne právo a spravodlivosť a nech občania konečne začnú žiť šťastne
a nie, aby sme museli bývať, jak ja, v horách ukrytí a proste v strachu, že kedy ma nejaký odstreľovač odbachne, len za to, že som si dovolil založiť politickú stranu, len za to, že som si dovolil napísať niekoľko kníh, Chorá demokracia, Vízia mravného štátu, Sám proti všetkým farizeom, za to, že som využil svoje práva, tak mňa idú zlikvidovať. No dovolte, vážení občania, to sa môže stať aj vám. Áno, pretože ako tu Milan povedal, tu nejde o to, že či som lavičiar, pravičiar, či vadím Ficovi alebo Kaliňákovi. Tu ide o majetok. Každý, kto má nejaký majetok, tak sa stáva súčasne nebezpečným, pretože stačí, keď si ho všimne nejaký siskár a idú po ňom, idú po jeho rodine. Rozbijú mu rodinu, aby vznikol chaos a v tom chaose príde o prácu a príde o majetok. Prestane splácať svoje splátky, exekúcia a tak ďalej. A súdy, vážení, toto bude jedna zvláštna kapitola, ktorej sa začneme venovať od budúceho týždňa, lebo súdy sú absolútne podriadené pod siskou. A ešte jednu vec vám odkazuje pán Hakl z dnešného rozhovoru. Mám vám odkázať, vážení občania, že súčasná vláda, či to je vláda Fica, či to bola vláda Dzurindu, či to bola vláda Mečiara, akákoľvek, není tá pravá vláda, ktorá vládne ľudu, ale je to oligarchická skupina ľudí, ktorá poslúcha ešte tieňovú vládu, ktorá to tu riadí. Veď to je úplne hrozné. A ja sa nebojím to vysloviť, pretože to povedal pán Hakl. A pán Hakl si stojí za svojím a hovorí, nech vás len pán Molnár zažalujú, ja potom pôjdem svedčiť a ja to dosvedčím, že čo a kde je pravda, aké dôkazy mám. Tak už konečne prečítam. Posledná vec len dodám, prečítajte si Černáka, jeho pamäti a uvidíte, že už u Mečiara to začalo, že štát používal mafiu a tieto zložky na to, aby získali majetok, pre nich majetok, pre ďalších majetok a likvidovali aj bežných občanov. Áno, a dokonca v jednej kapitole to Edo vysvetľuje, že on sám bol nasadený medzi mafiou, medzi podsvetie, s cieľom, aby ich akože monitoroval, aby ich usmerňovali, aby sa k majetku a k privatizácii nedostal niekto iný, ale zároveň povedal, že všetky tieto podsvetia, skupiny od Sýkorovcov počnúť, všetko založila Siska. Áno. Vážený, slovenský národ nebol taký chytrý, že po revolúcii dokázal, čo je to odpis DPH a pridaná hodnota a zlodejiny a toto. To všetko riadila Siska, aby sa rozkradal štátny rozpočet. Štátny rozpočet, to je tento balíček a s týmto balíčkom už ani nerozhoduje naša vláda, ktorá si z neho čosi utrhne, ale nad nimi je ešte tieňová vláda, ktorá prostredníctvom práve Sisky to robí, že utrháva z tých našich spoločných peňazí. A toto my musíme pretrhnúť. Tak Edo Hakl vyberám z jeho knihy. Hovorí o likvidačných oddeleniach. Tieto oddelenia nesú názov likvidačné oddelenia. Za akým účelom boli vytvorené, uhádne každý. Niekto to predsa musel schváliť a podpísať. Tento človek alebo ľudia sú zodpovední za vraždy a smrť mnohých nevinných ľudí. Majú teda na rukách ich krv. Zinscenované autonehody sú jedným z najzávažnejších modelov vraždy, pretože sa nafingujú a zverejnia tak, aby to vyzeralo ako bežná a hlavne náhodná autonehoda. Dokonca tak, že si ju zapričinil aj ten vodič toho automobilu, ktorý je v skutočnosti obeťou. Obeť systému, obeť SIS, ide o veľmi zákerný a nebezpečný typ vraždy, ktorý sa odohráva ako vopred pripravená autonehoda. Celý takýto plán akože autonehody má aj svoj motív. Dostať človeka do platobnej neschopnosti, aby ho mohla SIS orabovať, okradnúť o peniaze a majetok, zničiť jeho rodinu, zaťažiť jeho rodinu psychickými problémami,
vyvolávať úmyselne ten najväčší typ stresu, aby bol oslabený a takto ľahko ovládateľný. Dá sa povedať, že sa jedná o lúpež a rabovanie pozostalých alebo blízkych postihnutých autonehodou. Týmto prišiel ku podobným problémom. Do hry vstupuje aj súd, prostredníctvom ktorého zabezpečia prehru alebo zabezpečia, aby dotyčný súd prehral a takto bol ľahko orabovaný, okradnutý o peniaze, nehnuteľnosť a podobne. Takto začne Slovenská informačná služba dotyčného poškodeného osoby vydierať a pripravovať o majetok. Plus mu exekútori dajú 80% naviac, vymyslené nadhodnotenie, a ktorému utajene zobrala Slovenská informačná služba. Tak na tejto časti by sme mohli dokumentovať to svinstvo, vážení občania, že ľudia nemôžu za to, že sa rozhodli ísť teraz autom za svojimi známymi a tak ďalej. Zrazu sa ocitnú v nebezpečenstve len preto, že niekto má záľuž o ich majetok. Tu sa organizujú rafinovaným spôsobom, sa vykonštruujú dopravné nehody, ktoré je ako v tom filme Hra. Určite si pamätáte film Hra. Keď sa všetko nainscenuje dopredu, nacvičí sa. Dokonca tvrdí, že aj smrť Langoša bola nacvičená, dopredu pripravená autonehoda, pri ktorej zahynul človek. To je jedno, či bol takého zmyšľania, či chcel zrušiť eštebákov, alebo bol za tým zlatý poklad z Leopoldovskej väznici. To je jedno, ale ide o to, že vraždí Siska, vraždí ľudí. A tento spôsob sa musí zastaviť. A tu spomínal aj tie súdy, ako ste si všimli. Súdy sú prepojené na SIS. Podľa Eduarda Hakla 90% sudcov sa riadí pokynmi agentov SIS. A to je veľmi, veľmi nebezpečná hra. Pretože tých 10% sudcov oni nechávajú, aby voľne rozhodovali v nejakých praobyčajných veciach, susedských sporoch, nezaplatenie faktúry a podobne. Ale zatiaľ tých 90%, kde ide o vážne dokazovanie viny alebo neviny, či to bolo vykonštruované, alebo či to bolo náhodné, tak to je zmanipulované. Ja môžem na svojom prípade dokumentovať tiež postupne každý jeden súdny proces. Začnem jedným veľmi závažným súdnym procesom, ktorý som mal s generálnou prokuratúrou a ministerstvom vnútra ohľadne pohľadávky LC Print Lučenec, kde v občianskom konaní boli povinní vydať mi nezákonné obohatenie vo výške 4 milióny korún. Čo sa stalo? Firmu vytunelovali a keď som dal na nich trestné oznámenie, tak polícia odložila to trestné oznámenie, že sa nič nestalo. Vďaka Bohu bola zmena vlády, prišiel pán Bernát za generálneho prokurátora, ten okamžite reagoval, dal veci na správnu mieru, začalo sa vyšetrovanie. Vyšetrovanie trvalo, vážení priatelia, 11 rokov. Po 11 rokov boli odsúdení títo páchatelia, ale súd im vymeral podmienečný trest za škodu, ktorá je vyše 1 milión eur, alebo 2 už teraz aj s úrokmi. Dostali podmienečný trest a takto sa mi rehocú. Aj tak, pán Molnár, tie peniaze nedostanete. A moje vydavateľstvo skrachovalo. Čiže Edo jasne na tento príklad povedal, pán Molnár, súdy boli zmanipulované. Vám navonok dali vyhrať ten súdny proces, lebo súd ich zaviazal, že majú vydať nezákonné obohatenie, ale na druhej strane, keďže firmu vytunelovali a nevydali mi nezákonné obohatenie, súd ich neposlal za tú sumu 1 milión eur do väzenia, ale dostali podmienečne rok na rok. No kde je tá spravodlivosť? No sám povedal ten sudca, ktorý to súdil, žiaľ Bohu, bol prepojený na SIS a dostal taký príkaz, že sa im nič nesmie stať. A tak sa aj stalo. Oni majú moje peniaze a ja som skrachoval aj spolu s mojou rodinou. Takže tá situácia je v súčasnosti skutočne veľmi vážna. Poďme na ďalší nejaký úryvok z tejto knihy, lebo ja by som bol rád, keby sme čo najviac týchto úryvkov prečítali, aby sme vás presvedčili, vážení priatelia, že
Je to ozaj kniha, ktorá je pravdivá a doporučujem, aby ste si ju kúpili, podporíte dobrú vec. Tu vidíte za nami, áno, fajn, tam je obrázok tej knihy, podporíte dobrú vec, ale hlavne sa presvedčíte, že treba niečo konať. Treba zmenu. A my sme ochotní zmenu uskutočniť do konca roka. Ale sami to nezvládneme. Ani my traja, ani 10, ani 20, ani 100. Ale pripojte sa teraz k tej výzve. My sme minule uverejnili v blogu hlavnesprávy.sk výzvu na vypísanie referenda s 5 referendovými otázkami. Je tam aj založený klub. Pridajte sa, aby nás bolo čo najviac a donútime, aby prezident vypísal referendum na zrušenie SIS-ky, odvolanie premiéra a z týchto peňazí môžeme potom zrealizovať ten neskutočný sen, čo už majú Švajčiari a niektoré severné štáty, že dáme občanom základný príjem vo výške 900 eur mesačne. Takže citujem ďalej z knihy, aby sme sa niekde doplním, že sledujte aj samozrejme občiansky tribunál, my tiež pôjdeme na to iným spôsobom a dozviete sa ako, lebo situácia je skutočne veľmi vážna, nie je na čo čakať. Nech sa páči. My, občania Slovenskej republiky, žiadne utajovanie nepotrebujeme. My, občania Slovenskej republiky, žiadne tajné služby nepotrebujeme. Niet čo utajovať. Štátne orgány, ktoré často používajú výroky, toto je utajené, sú práve tie, ktoré pracujú pre Slovenskú informačnú službu. Sú platení z peňazí SIS, teda z nášho vrecka. A pritom ako štátni zamestnanci nemôžu a nesmú vykonávať dve činnosti. A už vôbec nie pre Slovenskú informačnú službu. Ak sa dostanú k majetku a peniazom a takto sa zbavujú našich detí, otcov, rodín, žien, starých ľudí, tak toto už nemôžeme trpieť. Ide o vraždy, lúpenie a poškodzovanie ľudí páchané štátnou inštitúciou. To sú slova Eduarda Hakla. Bol som svedkom toho, ako sa takéto akcie podielali oficiálne, alebo sa robili aj na vlastnú päsť. Odo mňa, hovorí Hakl, chceli, aby som začal vytláčať auta z cesty, aby som začal zastrašovať ľudí. Keď som sa týmto príkazom začal vyhýbať, pretože mi začalo dochádzať, že tu ide o niečo nedobrého, začal som mať problémy. A neskôr som pochopil, že by som sa mal aj ja stať z jednou obetí. Slovenská informačná služba zabíja naše deti. Sme rodičia našich detí. Ako môžeme pripustiť zabíjanie nevinného dieťaťa? Ako sa môžeme pozerať na vraždu človeka? Zabili niekoľko stoviek našich detí. Zabíjajú ich intenzívne a stále. Surovo, špinavo a zákerne zabíjajú nevinné deti. Zabíjajú ich rôznymi metódami a vopred pripravovanými metódami, zinscenovanými udalosťami, ktoré vykonávajú spoločne so spolupracovníkmi určenými na likvidáciu dieťaťa. Dennodenne sa podieľajú na vraždách a pokusoch o vraždu detí. Či sa podarí alebo nepodarí, na takéto účely sú viazaní mlčanlivosťou, aby nemohli rozprávať o zabíjaní detí. Vraždy detí majú vo svojej činnosti ako model a metódu, ktorú nazývajú systém. Je to pomenované na vraždu dieťaťa. To je jedno, o aké dieťa ide, či ide o bábätko alebo 4, 5, 10 ročné dieťa. Neberú ohľad ani na nevinnosť dieťaťa. Matky sú uvedené do omylu v domienke, že ide o úplnú náhodu. Nie je to však pravda. Matkyné dieťa bolo zabité. Zabila ho Slovenská informačná služba pre peniaze. Zabila ho Slovenská informačná služba za naše vlastné peniaze. Zabila ho preto, aby vyvolala čo najväčší stres v rodičoch, aby im následne v psychickom oslabení mohla prostredníctvom exekútorov alebo podobných prostriedkov siahnuť na rodinný majetok. Vážení priatelia, toto sú vážne veci. A teraz vám poviem môj príbeh, zase v skratke. My sme sa s Edom dohodli, že
ja budem propagovať túto knihu, pretože ja som všetko toto zažil na vlastnej koži. Mne ukradli rodinný dom, čo mi nikto nebude veriť, a keď to niekomu poviem, tak mi povie, že pán Molnár, vám trošku preskočilo. Ja som bol vo Švajčiarsku 5 rokov v azylovom konaní, pretože po mne tu zastrašovali ma, streľba zo samopalu, podpálenie auta, vyhrážanie sa zabitím, bitka s bejsbalovými palicami a napokon sme museli utiecť z jedného dňa na druhé, lebo sa vyhrážali, že zabijú aj moje 2 deti. Zobral som nohy na plecia a utiekli sme do Švajčiarska. Čo si myslíte, čo sa zatiaľ stalo? No ukradli mi rodinný dom. Nepoviete si, že to není možné, to nie je, ako vám môžu ukradnúť rodinný dom. Áno, prijali taký zákon, ktorý sa volá zákon o dobrovoľných dražbách, pomocou ktorého môžu kedykoľvek ktorému z vás, ak ste není prítomní, vydražiť vás rodinný dom bez rozhodnutia súdu. Stačí, keď niekto prehlási čestným vyhlásením, že dlhujete mu, môže si to vymyslieť, môže čokoľvek, dajú dražobnej spoločnosti, ak ste tu není. Ak ste tu, sa môžete brániť. Ale veľa je prípadov, že ľudia chodia aj za prácou do zahraničia, chodia aj hľadať ochranu do zahraničia a na základe takejto dražby mi ukradli rodinný dom v roku 2005, dnes je 2017, do dnešného dňa súd v jednom prípade nerozhodol. 4 žaloby som prehral, pretože vymysleli ten zákon tak, že po prekluzívnej 3-mesačnej lehote sa už nemôžete domáhať nápravy, čo sa vám stalo. Taký je určitý paragraf toho zákona. Čiže 3 mesiace, keď som bol ja v zahraničí, už nemám šancu obnoviť proces. Prijala sa síce novelizácia na základe nášho protestu, ale z tej novelizácie vypadol ako si, tiež neviem akým spôsobom, že čo s tými poškodenými občanmi, ktorí už prišli o dom takouto nezákonnou dražbou. Takže toto je súčasná SIS-ka. Áno, to by som len dodal, že hovoríme od roku 2004, je všetko nelegálne, lebo my občania nie sme autormi týchto zákonov. To občan nevymyslel, na to vymysleli si korporácie, aby oni si zhrabli to, čo treba pre seba. Pokiaľ sa týka tú knihu, tak aby ste nemali dojem, že našou úlohou teraz je, alebo že sme za to platení, aby sme propagovali tú knihu. Tu je hlavne úloha tá, že som pochopil, že keď prečítate si tú knihu, tak budeme si ďaleko rýchlejšie rozumieť, o čo sa jedná, pretože aj pre mňa tie prvé informácie, ktoré boli tiež také akože čo? To hádam nie. To niekto si vymýšľa tak, že by zabíjali ženy, deti a tak ďalej. A šokujúce na tom je pre mňa to, že prednedávno som práve dočítal celkom tú zaujímavú knihu toho Černáka, Výpoveď, kde som zase v úžase, že znovu sme vykopali dinosaura, Mečiara, navonok a ten bol zakladateľom vlastne týchto vecí, ktoré sa začali diať, že sem vytvoril vlastne to podsvetie, pomohol spolu so Siskou. No a tam ma šokovalo, že ten Černák vraždil, zabíjal, bol to sociopat, psychopat, ťažko povedať, ale mal určitú morálku. Napísal tam, že zásada jeho bola drogy nie a čo bolo zásada neťahať do toho rodiny, deti a ďalších. Tak ako talianská mafia prevažne to máva. A zoberte si, že títo ľudia, ktorých nazývame amorálnych, mafia, berú ohľad na deti, na rodinu a likvidujú len tých, ktorých sa to priamo týka, ale naši milovaní šiškári, tí vraždia všetko. Kto je morálnejší? Tá mafia, alebo tzv. Slovenská sa volá informačná, čiže aká by mala byť ich činnosť vlastne? Informovať vlastne.
To by malo byť ich cieľom. A nie, že vyvíja takéto aktivity. To je úžas. Mne sa páči jeden článok, nadviažem na teba, ktorý som včera čítal od Ivety Radičovej, že Slovensko je v úvodzovkách najnemorálnejší štát v tom, že sme sa prepadli absolútne do nemorálnosti, klamstiev a utopíme sa vlastne v tých vlastných klamstvách. Ja sa pýtam, pani Radičová, prečo ste toto nepovedali, keď ste boli ministerkou? Pýtam sa, prečo ste toto nepovedali, keď ste boli predsedkyňou vlády? Prečo to hovoríte teraz, keď ste v opozícii a keď proste už s tým nevieme nejako pohnúť? A čo urobila, aby to nebolo? Čo ste spravila? No to je veľmi ľahko kritizovať po funuse. No. Ale mohli ste zabrániť tomu. Áno. Každá jedna vláda mohla zabrániť tomuto rozkvetaniu týchto tajných služieb, lebo tak, jak si hovoril, áno, tajné služby dostali veľkú silu. Začalo to tým, treba si to znovu a znovu zopakovať, že začalo to tým, že Gorbačov sa s Reaganom dohodli v ponorke, že socializmus padá, pretože kapitalizmus má toľko nadmerného tovaru, že sa ho potreboval zbaviť. Toto sa zatajuje, mlčí sa. Gorbačov dal súhlas, lebo mu premietli tam tie všelijaké filmy o medziplanetárnych raketách, kanónoch na slnečnú energiu a ja neviem čo všetko. A potom prostredníctvom tajných služieb sa vlastne demontoval ten socializmus a ten majetok sa nejakým spôsobom musel dostať do tých súkromných rúk. A tu nastala chyba a tu nastal ten morálny defekt, o ktorom hovorí pani aj Radičová, že sa k moci dostali vlastne tí nemorálni eštebáci, ktorým nešlo o nič iného, len získať a obohatiť sa na tom celom. Preto vznikol aj celý systém. To je najhroznejšie a títo ľudia teraz idú hovoriť proste o nejakej nemorálnosti. Slovensko je jedna žumpa nemorálnosti. Tu je nemorálny od policajta, prokurátora, sudcu, proste česť výnimkám. Skutočne tých 10% sa nájde v každom národe, ktorí sú čestní. Česť výnimkám jednej pani sudkyne, nebudem ju menovať, ktorá veľmi spravodlivo rozhodla v jednom mojom spore a určila, že úverová zmluva voči Jánovi Molnárovi je neplatná. Skutočne vďaka pani sudkyňa bol to spravodlivý rozsudok, tým pádom banka na mňa nemala dosah a nemohla odo mňa žiadať vrátenie peňazí, ktoré mi ani nepožičala, len ma donútili podpísať nejakú zmluvu. A toto všetko zneužil Mečiar na začiatku. Ale nie len Mečiar je ten vinný. Edo Hakl povedal, pán Molnár, vynechajte osobnosti, vynechajte Mečiara, vynechajte Fica, vynechajte Čarnogurského, vynechajte tie osobnosti, ale bavme sa o systéme. Systém toto dovoloval a ten systém funguje dodnes. My darmo odvoláme Fica v nejakom referende, keď príde druhý Fico. Darmo odvoláme nejakého Kaliňáka, keď príde druhý Kaliňák. My musíme podľa Hakla zmeniť systém. To aj tribunál hovorí. A my presne som tu v občianskom tribunále, pretože to je jediná inštitúcia na Slovensku, ktorá má pochopenie pre poškodených ľudí. Ja už som vystupoval na rôznych fórach, na rôznych námestiach, kde prišlo aj 5000 ľudí a dokonca raz aj 10 000 ľudí tam bolo. Ale rozprašili nás delami a vodnými delami a tak ďalej pred parlamentom. Nič nepomôže. Tento systém je prehnitý a my musíme spraviť zmenu raz na raz, ale prostredníctvom dokazovania. Vážení, my rozprávame už teraz posledných 5 rokov, je tu strašne veľa aktivistov a všetci len rozprávajú. Vďaka pani Ulmanová, aj vy sa mi páčite, že bojujete, zastávate si občanov akože na súdoch, že exekúcie sú nespravodlivé a tak ďalej. Ale ja sa pýtam, ako je to možné, že na Slovensku je 4 milióny exekučných prípadov? Ako je to možné, že tu je 2 milióny ľudí, ktorí sú zadlžení? Ako je možné, Edo Hakl
vypočítal cez jedno analytické oddelenie, že 2 milióny občanov pociťuje nespravodlivosť v súdnych konaní. 2 milióny! Čo sme celý národ blbý? No nie, my nejsme blbí. Tu je naštartovaný systém, ktorý nás likviduje, ktorý nás ničí. Tu je minimálna mzda, z ktorej sa nedá vyžiť. Tu dôchodcovia umierajú z výplaty do výplaty. Tu je nastavený systém taký, že mafie zneužívajú sisku. A preto musíme sa my snažiť, aby sme najskôr vlastnou iniciatívou vyhlásili referendum, podpísali petičné hárky, aby prezident vyhlásil referendum zrušenie sisky. Zrušenie sisky, odvolanie premiéra a nové parlamentné voľby bez účasti tých starých politických strán. A Edovi Haklovi sa táto myšlienka páči, že ja som sa toho chytil ako iniciátor. Ja nechcem byť, ako vy niektorí píšete na blogoch, že ďalší diktátor sa rodí. Ja nechcem byť diktátorom. Ja chcem dokázať vám, občania, že toto je pravda. Toto je pravda, lebo som to zažil na vlastnej koži a moja manželka môže sa hanbiť, že ma opustila a ukradla mi 2 deti, ktoré teraz v Rakúsku sú psychicky choré a tak ďalej. Nebudem tu rozoberať, aj to treba rozoberať v budúcnosti. Ale všetko je organizáciou Slovenskej informačnej služby. A to treba zastaviť. Tento proces treba proste ukončiť. Ale je to v našich mociach. Edo Hakl vám odkazuje túto myšlienku. Vážený, nedávno pán prezident vyslovil názor, že Slovensko je mafiánsky štát. Nesúhlasíme s tým. Ja, občan Slovenskej republiky, nepatrím do žiadnej mafie a nie som mafián. Milan nepatrí do žiadnej mafie a nie je mafián. Slovensko není mafiánsky štát. Slovensko má vládu, ktorá je neschopná. A Slovensko má Slovenskú informačnú službu, ktorá vraždí starých ľudí len preto, aby v tom rozpočte zostali peniaze pre rozkrádanie, pre uzatváranie rôznych obchodov, pre kradnutie DPH od kauzy Baštrňák až neviem po Kočnera. Proste všetci tu kradnú a to musíme my zastaviť. Toto je hlavný cieľ a ja vyzývam občiansky tribunál, aby sa aktívne zapojil do akcie zbierania podpisov. Nám nepomôže založiť novú politickú stranu, ako si myslí Kristýnka, prepáč mi, Ulmanová, chce založiť novú politickú stranu, Zmena a tak ďalej. Tu bolo toľko nových politických strán, tie si nepomôžu. Nová politická strana si v tom parlamente nezodvihne nič, pretože ho prehlasujú. Prehlasujú tam, pretože tam sú poslanci zmanipulovaní. Tu môžeme dosiahnuť zmenu len pomocou občianskeho prezidenta, ktorý zruší parlament za to, že prijíma zákony v rozpore s Európskym dohovorom. Nie zruší, ale rozpustí, som sa zle vyjadril. Rozpustí vládu z podozrenia, že ochraňuje mafie a vyhlási nové parlamentné voľby pod dohľadom armády, aby nové občianske iniciatívy, ako je občiansky tribunál, sa zúčastnili súťaže, ale bez tých starých politických strán, pretože tie už sú skorumpované, skompromitované a sú vo všetkých týchto finančných transakciách a machináciách zapojené. A z toho nech vzíde nový parlament, nová vláda a podľa nových pravidiel. Ja sa nechcem robiť múdry, ale napísal som knihu Vízia mravného štátu. Sú tam určité námety, ako by mal vyzerať mravný štát, aké by mal mať inštitúcie. Veď ministerstvo spravodlivosti, fuj, hanba. To nemal byť ministerstvo spravodlivosti, ale ministerstvo protekcionalizmu. Proste tu máme všetky ministerstva, ktoré si neplnia svoje úlohy. Tu musí dojsť ku generálnej zmene. Pán Hakl, vďaka za to, že ste napísal takúto peknú knihu. Áno. Ja dodám len toľko, že občiansky tribunál má ešte rýchlejší spôsob, lebo my sme proti petíciám aj týmto veciam, pretože komu to dať?
zase nepriateľ, aby schvaloval, alebo to. Nie, on už nemá právo nič. Už tu toľko napáchali. Spraviť jednoducho občania. Poďme pred parlament napríklad, budeme tam stanovať a pokiaľ nepríde dosť ľudí, až príde dosť ľudí, vyhádzať ich odtiaľ a začať my rozhodovať občania. A potom môžeme, áno, aj vyhlásiť tie voľby, aby boli konečne demokratické voľby, kde nie že politické strany, zástupca okresu, ktorého si ľudia zvolia, a už nebude priamo zástupca okresu, bude reprezentant toho okresu, vstúpi do toho parlamentu a my budeme určovať zákony pomocou občanov. Občania budú diktovať, čo vlastne chcú. A nie žiadne oligarchie, žiadne sisky, šišky a podobne, jednoducho občania. A občan nebude chcieť, aby tu vládla nejaká spoločnosť tajná, ktorá bude zabíjať ich deti. Občan nebude chcieť vojnu. Občan nebude chcieť, aby tu migranti nás ohrozovali. Uvedomte si, že skutočne to, čo sa deje na západe a tak, už môžeme o chvíľu čakať aj my, že budú sa pri nás odpalovať títo, alebo autami nás zrážať a tak ďalej. Čo nás čaká, aký život? Ale keď budeme čušať a budeme spokojní s tým, že dnes ešte žijem, zajtra už nemusíš. Tuto sú práve tie dôkazy. Toto sú tie dôkazy, že už možno dnes skončí ti život. Lebo sa kto si rozhodol, že to bude dobré v ich záujme. Ešte zase prečítam ďalšiu pasáž. Áno. Chcem vás presvedčiť, občania, že to, čo je tu napísané, je skutočná pravda. A preto aj sa ospravedlňujem, že v každom vydaní, ktoré budeme robiť, budeme čítať z tejto knihy, dokiaľ neprečítame hlavné časti z celej knihy, lebo len tak vás presvedčíme, že pridajte sa na našu stranu. Musí sa zrušiť Slovenská informačná služba. Takže z knihy Eduarda Hakla z roku 2017 vyberám. Informátori a spolupracovníci likvidačného oddelenia SIS sa podieľajú spolupáchateľstvom na vraždách detí, pričom niektorí ani sami nevedia, čoho sú spolupáchateľmi. Sú uvedení do omylu, sledujú a pripravujú vraždy detí a podieľajú sa na ich likvidácie. Deň čo deň svojou činnosťou spolupracujú a podieľajú sa na vraždách detí a ich príprav. Niektorí si ani neuvedomujú a nevedia, na čo sú zneužívaní a na čo je zneužívaná ich práca. Myslia si, že zakladajú si skvelú kariéru, najmä mladí ľudia, ktorí pre Slovenskú informačnú službu pracujú. Dostanú pár eur a pritom ani nevedia, že za týmito peniazmi sa skrýtava vražda malého dieťaťa. Každý z nás si musí uvedomiť, že Eduard Hakl je ochotný a pripravený všetky tieto svoje tvrdenia dokázať na súde. Takže pokiaľ sa týmto všetkým, čo čítate v tejto knihe, nechcú zaoberať kompetentné osoby, tak by sme mali my sa zaoberať týmito skutočnosťami, my, občania, a nenechať tieto príbehy len tak. Z ďalšej kapitoly vyberám skutočný príbeh a skutočný poškodený z kapitoly 6 v tejto knihe. Vám ponúkam rozhovor s mužom, ktorý sa stal obeťou tejto činnosti služieb. Je to doslova vyjadrenie tohoto muža, ktorý sa stal terčom agentov SIS a podľa jeho slov aj vojenskej tajnej služby. Takže len veľmi krátko. Tieto informácie, ktoré tu zverejňujem, nám poslal ako správu na stránku SMS Charita na pomoc poškodeným tajnou službou, občianske združenie, ktorú sme zriadili na Facebooku. Takže je tu uvedená komunikácia medzi Charitou a pánom XYZ. Lebo sa mi tiež zdá, že autohavárie Langoša, Tóta, samovražda Vrabca v roku 2006 boli vraždy vykonávané civilnou alebo vojenskou tajnou službou. A presne takéto sú ich spôsoby práce. Charita hovorí, sám ste nám napísal, že sťahovanie myšlienok je normálne.
Takže sa to deje dokopy a zistíte, že je to reálne. No mne sa asi 4 mesiace predtým hackli do počítača a kde som mal údaje usvedčujúce firmu z korupcie, keďže som pracoval vo farmaceutickej firme ako zástupca. Tak som mal v počítači strategické údaje o firme a zmizlo mi to z jedného dňa na druhý. Vážení priatelia, to bol úryvok z knihy Eduarda Hackla a ešte raz by som povedal, že treba si kúpiť túto knihu, čas sa nám naplnil, ja som sám navrhol, že relácia by nemala mať viac než hodinu, aby sme vás upútali, neunudili a ja tu pozývam Janka Bošanského, ktorý chce niečo povedať tiež. Ahoj Janko. Servus, ja som akurát nečakane prišiel. Tieto veci sú možno aj všetkým známe, lebo hrdla EŠTB, len to boli iné formy. A tú knižku si kúpite už voľne, je Liga pasáží v Bratislave. Malá predajňa Matice slovenské knihkupectvo. To si kúpte kľudne a potom máte tam adresy internetové, telefónne číslo, si to objednáte. Všetko už je prezradené a nad týmito štruktúrami tajných služby vieme, kto tam je. Nad tajnými službami. Proste sú tam koncerny, ale ešte aj banky. Že on je agent sám. A Bošanský. kto robí takéto satanské veci? To sú len a len psychopati. Zabíjanie detí. Čo to? Normálny človek to spraví. No je to nenormálne, absolútne. A títo Rothschildovci, Rockefellerovci, keď Rockefeller je o ňom knižka, životopis 19. storočia. On sám učil svojich synov, ak chcete byť veľmi bohatí, musíte len klamať a robiť tie najhoršie zločiny. Takto zbohatníte. A to je len desatina, jeho majetok je desatina z majetku Rothschilda. To sú bilióny. Oni sa ovládajú bol. Forbese, čo patrí pod Rockefellera, všetky médiá, až v druhej polovičke. Ja by som to ukončil asi takto, že môj budúci blog, ktorý vyjde teraz v piatok, budú tam ďalšie ukážky z tejto knihy. Prosím, prečítajte si, bude to v kontexte s mojou knihou Sám proti všetkým farizeom. Bude to v kontexte s mojou knihou Vízia mravného štátu, Chorá demokracia. A názov článku bude Nie zodpovednosti bez vopred vymedzeného trestu. Vážení priatelia, tu máme jednu základnú vec, ktorú musíme vyriešiť. Tu nikto nebol potrestaný od tzv. Nežnej revolúcie za to, že v úvodzovkách za bývalého režimu sa tu páchali nejaké zverstvá, že tajná služba prenasledovala, že EŠTB robilo nejaké nekalé praktiky. Tu nikto nebol potrestaný od revolúcie, že sa tu rozkráda majetok, že tu skrachovali firmy, že tu ľudia stratili zamestnanie. A práve toto odkazujeme aj pani Radičovej, že ten morálny úpadok je práve v tom, že nemáme vytýčené tresty, pretože trestný zákon, aj trestný poriadok je namierený proti občanom, ktorí nič úmyselne nepáchajú. Sú tu určité premlčacie lehoty. Tie premlčacie lehoty sú zase v prospech darebákov a zločincov. Ja to ukončím takou myšlienkou ešte z doby rímskej, keď než padol Rím, tak proste vládol chaos z toho, že ľudia nemali vytvorené zákony, aby boli potrestaní práve viníci. A tu sa napríklad spravil zákon, teraz to poviem fakt, veľmi sa budete čudovať, že zákaz mučenia. Vážení priatelia, prečo by som sa ja bál zákazu, teda mučenia, keby bolo dovolené? Ja som čestný človek, ja sa nebojím mučenia. Ale viete, prečo je tu zákaz mučenia? To není pre bežného občania, pre čestného človeka. Zákaz mučenia je preto, aby sme tých darebákov nemohli usvedčiť. Lebo darebáci sa nepriznajú. Prizná sa Pór, že kradne, prizná sa Fico, že je darebák, prizná sa Mečiar, že tu zabíjal cez Sisku, prizná sa šéf Sisky, že vraždí deti. No nikto sa neprizná. Čiže tu treba v rámci toho zákona, nie zodpovednosti toho postulátu bez vymedzeného trestu, treba tu zaviesť tvrdé tresty.
Veď nehnevajte sa, keď jeden lekár má možnosť podpísať papier a nejakého určeného človeka pošlú na psychiatriu a dávajú mu elektrošoky len preto, že ho niekto označil za blázna, prečo by nemohol nejaký súd nariadiť, keď je niekto podozrivý z rozkrádania miliárd, aby sme ho poslali tiež do nemocnice a dávali mu elektrošoky, dokiaľ sa neprizná. Takže není to úplne také zbytočné sa zamyslieť nad tým, že zákaz mučenia není neľudské, proste, ale treba rozumne s týmito vecami zaobchádzať a dosiahnuť spravodlivosť. Takže na dnešok je to všetko a sú tu nejaké hlasy, ktoré so mnou nesúhlasia, ale diskusia je o tom. Hlasy s tebou súhlasia. Každý máme právo, ako? A hlasy s vama súhlasia. Ja, takže súhlasia. Akurát medzi vami sedí jeden ciskár, ktorý by potreboval nakúpať prdel. No nie, toto v priamom vysielaní kameraman nemôže hovoriť. To vylúčené toto. Neviem, ako tá impertinentná poznámka patrila. Takže Milanko ukončí túto reláciu. Dobre. Ja vám ďakujem, že ste ju pozerali. Zapnite si aj na budúci týždeň a prečítajte si blog teraz o týchto nových veciach. Tak, dobre, na mňa spadá teda uzatvoriť túto v podstate nie milú časť, z ktorej človek nemá dobré pocity, ale o to sa jedná. Treba si oceniť odvahu týchto ľudí. Prednedávnom sa javil Martin Bavolár, že by mohol, ale v podstate viac menej napísal to pán Kvalténi a výpoveď tohoto Eduarda Hakla. Tu je ďaleko viac zaujímavejšie, že on sa nebál a otvorene aj vystupoval, ako tam je napríklad, ma zaujalo, že oslovil Akadémiu vied, ich upozornil na to, že ich výsledky sa zneužívajú a Akadémia vied, ako sa zachovala, je tam veľmi krásne, neodpovedali mu na to potom a tak ďalej. Oslovil aj politikov, dokonca aj pána Kotlebu a ďalších, a títo ľudia sa vyhli vôbec tomu, aby v tejto veci konali. Takže je to celkom zaujímavé konštatovanie a vidieť, jak sa celé všetko vyvíja. No čo dať na záver, asi toľko. Všimnite si, čo je sympatické napríklad na zvieratách. Že si chránia s nasadením vlastného života svoje mláďatá. Dostaňte sa k medvedici, keď má mladé, nerozmýšľa, či ste silnejší, slabší, všetko sa snaží poraziť, aby ochránila mladé. My tu spomíname, že zabíjajú deti, naše deti. My sme čo? My sme horší ako tieto zvieratá. Len ten živočíšny druh môže prežiť, ktorý má v sebe zakódovanú sebazáchranu. Už som to minule povedal, čo všetko sa musí stať, aby sa ľudia naštvali a doslova nasrali a išli do ulic a vypliaskali ich a tak ďalej. Darmo môžu mať gulomety a tak podobne, ale proti miliónom ľudí sa postaví niekto a navyše to budú ich rodiny. Predsa policajti nie sú stvorení nejakým genetickým druhom skúmavky, že majú rodinu vo výrobcovi tých skleníc. Oni majú rodiny takisto. A to sú aj ich rodiny. Takže... No a hlavne teda nech sa pridajú aj ženy. Lebo ženy... A tí sa pridávajú. Na občianskom tribunáli nám mnohé... Alebo nalietávajú, sú tak najmä, že politikom a siskárom. Teda hociakým... My tam už vidíme dokonca ženy... Prečo sa Janková žena utrhla? Určite tam bol nejaký vplyv. Áno, to sa oni snažia získať ten najslabší článok. Ja ťa doplním, skutočne mi to nedá, lebo ten záver si povedal veľmi pekne. Proste my ľudia sa líšime od zviera tým, že máme cit v rukách, vieme si vyrábať nástroje a tak ďalej, ale chýba nám tá odvaha. Odvaha. Vieš, odvaha nám chýba, lebo tie zvery skutočne
nehľadia doľava doprava, keď napadne to mláďa iná zver, tak skočí po ňom a roztrhá každého. Ale pozor, my sme kresťania a toto kedysi bolo v Biblii. 7. konzil v kresťanský vyňal jednu kapitolu, to som sa dočítal z takých určitých zdrojov, vyňal kapitolu, kde sám Ježiš Kristus povedal: ak had napadne tvoje dieťa, nemilosrdne ho zabi. A tým on chcel povedať to, že keď niekto napadne začne tvoje vraždiť dieťa, naše deti, musíme ich zabiť. Áno. Tu není iné riešenie. Tu nemôžeš povedať hadovi heš, lebo uštipne aj teba. Takže vážení priatelia, to je kresťanské posolstvo od Ježiša Krista. Čiže spamätajte sa, jak tu Milan hovorí, už nedovolme, aby Siska vraždila deti, aby Siska zabíjala nám ženy, mužov a starých ľudí len skrz tie peniaze posraté. Musí tu prísť do popredia morálka, právo a mravný štát. Hlási sa kameraman, ale nesmie to byť impertinentné. Není to impertinentné, ale chcem doplniť k vašej diskuzii, čo sa týka tohto, že keď vyjdú ľudia do ulic, tak dokážou zdolať tú protisílu. Áno. Bol jeden film, určite si ho všichni pamatujete. Bol to animovaný rodinný film a bolo to o stýle nadřadeného, což je v našom prípade Šiška, a my obyčejní ľudia. Áno, jeden človek sa zbúri, ale keď sa zbúri 1000 ľudí, tak tú Šišku premôžeme. Jasná. Tak preto Šiška sa snaží nás likvidovať a otrhávať. To je to, na Islande to krásne začalo a to by sme mali my takto aj naštartovať. Prišiel človek, ktorý búchal pred parlamentom do Ešusu a druhí sa pýtali, čo tu búcha. Som nespokojný s tým. A ja zobral aj on búchal. Už boli 2, 3, potom 50 sa ich pýtalo. A postupne prišli tisícky ľudí. Áno. Tak Edo, ďakujeme ti, Edo, že si ten prvý, ktorý si napísal takúto knihu. A ja ďakujem aj Milánkovi, že on je medzi tými prvými, ktorý to chápe, lebo chápe túto knihu s mojím príbehom. A ja neprestanem byť do toho, dokiaľ tú Sisku nezrušíme. Tak. A pán Fico, ja vás žiadam, aby ste odpovedal na môj list. Aj na list pána predsedu parlamentu sme sa osobne stretli, pán predseda, pán Danko. Podal ste mi ruku a ste povedali, že mi odpoviete. Ďalší farizej. Ste mi neodpovedal. Tak vás prosím, spamätajte sa, lebo my budeme musieť zobrať právo do svojich rúk. Aj musíme. A ďakujem Jankovi zase tiež, že má tú odvahu takisto, že trpí, žije doslova mimo tohto sveta. Človeka úspešného dostali dole, aby ho obrali a ničili, ale on sa nedá. A to je to práve krásne v tom ľudstve a toto treba mať v sebe, nedať sa. Dokedy som nedám sa. Morho, detvo môjho rodu. Presne. Takže ďakujem vám. S tútom večným sa vypodlá duša, čo slovom dobrý ľud môjho pokúša. Lež večná meno toho nech venčí sláva, kto do seba obeť svetú za svoj národ dáva. A ty, morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou stiahne na tvoju slobodu. A čo im tam dušu dáš po tvojich divokom, morde, ako nebyť, ako byť otrokom.
pluralitou. Celá spoločnosť dúfala v jej samospasiteľný účinok. Našich ľudí využívajú tak, že ich príjmu na skúšovnú dobu na 3 mesiace a po uplynutí skúšovnej jednu banku dostali späť. Tú hlavnú banku akože dostali späť. Teraz je to už priama demokracia. Naše deti, naši spoluobčania, nie sú ani po vstupe našej krajiny do Európskej únie. Týmto tak žili na ostatní Európále, čo sa registrovali na vítané. 21. storočí ako členovia EÚ. Could you show your hands again and I can take a picture? Revolúcia na Islande. Dúfajme, že aj na No, perfect, I got it. Naši ľudí nechcú, ale odtedy nakrčali ktorý nám tu prednesie krátky prejav. Mnohí si ho možno pamätáte z minulého týždňa, zburcoval nám tu celý dav. Pán Molnár, nech sa páči. Tak to chceme! Hej! Slováci! Ani netušíme a začala dnešná revolúcia pokračovať. A pokračujem práve preto, že máme odvahu. Dostali sme odvahu. Chceme vládu ľudu. Chceme vládu ľudu. Chceme vládu ľudu! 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 Vážení priatelia, ale vidím, že je tu jeden krásny nápis RO44. Vystihuje čo? Že spoločnosť zlyhala a musíme ju reštartovať. A preto hovorím, reštartujme spoločnosť! Restartujme spoločnosť! Restartujme spoločnosť! Restartujme spoločnosť! Restartujme spoločnosť! Systém zlyhal! A všetci! A restartujme spoločnosť! Restartujme spoločnosť! Restartujme zlyhal! Restartujme spoločnosť! Restartujme spoločnosť! Systém zlyhal! A teraz vám poviem jednu veľmi nie najlepšiu správu, ale to bude pre gorily poriadna facka, pretože vám poviem, že vláda neprijala článok 31 sociálnej charty právo na bývanie! Fuj hamba! Fuj hamba! Fuj hamba! Fuj hamba! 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 Tu druhý nebudem menovať, lebo nechcem im robiť reklamu. Prijali zákon o dobrovoľných dražbách, ktorý je v rozpore s Európskym dohovorom o ochrane ľudských práv. A nie len Rómovia, ale už aj obyčajní ľudia sa prepadávajú do bezdomovstva, lebo nevládzu si z tej nízkej posranej mzdy platiť svoje záväzky voči nebankovkám. A prepadávajú sa do bezdomovstva na základe toho zlého zákona. Fuj hamba! Fuj hamba! Fuj hamba! Fuj hamba! Fuj hamba! Vás nechceme! Už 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 vás nechceme! A ešte jedno, vážení priatelia. Prišla výzva, že ideme robiť petíciu za priamu demokraciu. A teraz vám poviem z úprimného srdca. Priama demokracia, zažil som ju vo Švajčiarsku, pretože som tam bol 4 roky v azylovom konaní. 4 roky za to, že v 92. roku som si dovolil ako občan tejto republiky, nezávislý od EŠTB, KSČ, založiť hnutie za slobodu prejavu s cieľom, aby sme pod kontrolou televíznych kamier kontrolovali, či ten prechod vlastníckych práv
zo spoločného vlastníctva bude OK do súkromného vlastníctva a Mečiarovci nás za to prevalcovali. Fuj, hamba! Fuj, hamba! Fuj, hamba! Fuj, hamba! Fuj, hamba! Mám teraz znovu slovenskú televíziu, aby umožnila občianským združeniam vstup do televízie, aby sme mohli hovoriť svoju pravdu, pravdu chudoby, šíriť medzi všetkými občanmi. Priama demokracia o tom, vrchol priamej demokracie, referendum. Keď ideme a hodíme hlas, či sme za to, alebo nie sme za to. Ale bez verejných diskusiách, vo verejnoprávnych médiích to nejde. My musíme dostať hlas vo verejnoprávnych diskusiách. A ja vyzývam pani Zemkovú, chceme svoje hlasy, chceme hlasy, chceme svoje hlasy, chceme hlas, chceme hlas, chceme hlas, chceme hlas. Zemkovú, aby okamžite založila okrúhly stôl, kde my občania budeme hovoriť. Politické strany dostali priestor, politické strany si sľubujú nám všeličo a my nemôžeme nič povedať. No kde sme tu? Kde sme tu? Chceme okrúhly stôl! Chceme okrúhly stôl! Prečo tá strana, alebo tá strana, alebo tá strana nemá právo kandidovať, keď porušujú ľudské práva. My ich nechceme takéto strany. Chceme vládu ľudu! Chceme vládu ľudu!